tvého srdca mieru je Božím domovom dokonalého uspokojenia. Neuchopiteľný je môj mier radosti z poslušnosti Bohu. Mier nie je v kráľovskom bohatstve. Mier je v tichu slobody. Moja meditácia rozkvetu ticha nie je nič menej než znásobenie mojej slobody mieru. Mier je ožarujúce a naplňujúce rozpínanie horizontu mojej duše. Studenti lásky sa nakoniec stanú profesormi mieru. Zvrchovanosť rozdeľujúca myseľ nepozná žiaden mier. Dôvernosť znásobenia srdca nepozná nič, iba mier. Radujem sa z mieru, len keď sa bojím zmeniť svoju tvrdohlavú myseľ. Keď dávam Bohu svoj rozhodný úspech, odovzdanosť, Boh mi dáva celé svoje vlastníctvo, mier.